Ahojte a vítajte na kanáli Autoprojekt. Moje meno je Peter a toto je prvé video na tomto YouTube kanáli. Založil som ho preto, lebo by som veľmi rád priblížil nejaké svoje činnosti, ktoré ja občas z času na čas na mojom aute robím. Rozhodol som sa, že auta, ktoré v súčasnosti vlastním, pomenujem ako projekty v mieste, kde som ich kúpil. V súčasnej chvíli teda sedím vo Volkswagene Passat B8 Biturbo s 240 koňmi, ktoré som nazval projekt Zvolen, keďže som ho logicky kúpil vo Zvolene. Mojou úlohou na tomto kanáli bude zhruba priblížiť vám aj ostatným, aké nejaké drobné opravy, prípadne nejaké väčšie opravy, keď sa niečo bude robiť na týchto autách, aby sme si ukázali, ako to robiť, či už správne alebo nesprávne. Dopredu však chcem upozorniť, že ja nie som žiadny mechanik, automechanik ani nič podobné. Takú školu som neštudoval, bohužiaľ. A teda som obyčajný zamestnanec a popri práci by som vlastne chcel rozvíjať tento YouTube kanál. Mám nejaké aj diagnostické programy, ktoré si môžeme pozdejšie ukázať. Primárne sú to teda VAG, Volkswagen programy, alebo teda Volkswagen koncern programy, zatiaľ iné nevlastním. Možno do budúcnosti by sa to mohlo zmeniť.